Šarišskej galérii záujemcovia cez leto môžu zhliadnuť aj dve zaujímavé výstavy. Prvou sú práce Konštantína Bauera. Autor sa narodil 24. novembra 1893 v slovenskej Ľubči v úradníckej rodine. Detstvo prežil v Banskej Bystrici. Ako 15-ročný sa s rodičmi presťahoval do Košíc, kde vyštudoval strednú školu. Je o významného predstaviteľa košickej avantgardy, ktorý vlastne vniesol do slovenského umenia sociálno-kritické momenty. A vidno tu veľmi krátku, ale pritom intenzívnu cestu od impresionizmu k civilizmu, súcit s urazenými a poníženými, s tým, že nemusí byť akurát figurálna štafáž vidieť, čiže postavy, ale stačí, že ukazujeme, v akých podmienkach žijú. To znamená, že ukazujeme ich krivé domy, ukazujeme krivoľaké uličky, nevydláždené, plné spuchnutého bahna. Je to taká bezmocnosť, arogancia moci voči týmto slabším a podobne. Je to asi tým, že sám bol samouk, bol to nedelný maliar, čiže on síce chodil na isté hodiny, ktoré si sám platil, maliarstva, ale pritom robil väčšinu tých vecí vo voľnom čase. Čo je podstatné, je to, že tým, že bol strojný inžinier povolaním a potom zamestnanec košických elektrických podnikov, keďže zrejme chodil zavádzať tú elektrinu v 20. rokoch 20. storočia do rozličných prostredí, tak veľmi citlivo vnímal tie antagonizmy, ktoré jestvovali, ktoré vlastne jestvujú aj dnes. Takisto bola kríza, vznikla a tak ďalej. Druhou výstavou je slovenský ornament majstra Kostelníčka. Ornamentalista, akademický maliar sa narodil 14. februára 1900 v Spiskej Starej Vsi v chudobnej roľníckej rodine ako najmladšie siedme dieťa. V roku 1925 zmaturoval v Prešove. Na výtvarné štúdia nastúpil v prvej grafickej a kresliarskej škole na Slovensku u Eugena Króna v Košiciach. Už pred nástupom do školy mal 4000-ovú zbierku ornamentov. Do roku 1936 vydal vyše 700 000 ornamentálnych pohľadníc. Keď odišiel z tej teológie z Trnavy, tak on pracoval ako osvetový pracovník. Takže v Zamaguri tam vydával noviny. Potom viem, že noviny vydával aj v Brne v 32. Bol redaktorom. Takže aj týmto spôsobom sa živil. Si myslím, že najlepšie obdobie, čo sa týka jeho sebarealizácie, bolo práve obdobie prvej Slovenskej republiky, pretože vtedy vlastne bol, nepoviem, štátnym zamestnancom, ale bolo to prikryté vlastne ministerstvom školstva alebo kultúry. Výstavy v Šarišskej galérii si môžete pozrieť až do polovice septembra.